na margo enormného zvýšenia poplatku za odpad vo Vranove, hlavne pre obyvateľov žijúcich v bytových domoch. Vyzývam vedenie mesta, aby nekritizovalo týchto občanov za stav stojísk, ako tomu bolo nielen na poslednom zastupiteľstve, ale aby urýchlene zabezpečilo uzamykanie týchto stojísk, ideálne čipmi, rozdelenie stojísk a nádob na jednotlivé bytovky a vchody, aby vyprodukované množstvo odpadu bolo možné merať a analyzovať a do budúcna vybaviť stoiska kamerovým systémom. Tieto pripomienky boli spomenuté na tej bajnej komisii, o ktorej hovoril primátor na zastupiteľstve, a odpoveďou bolo: nedá sa a nie sú peniaze. Na všetko iné peniaze sú, tak ich nájdete aj teraz. Predajte budovu Cargo v Čemernom, ktorá roky prerobená stojí a chátra, či priestor bývalej čističky odpadových vôd, ktorý ste kúpili aj nám na nič. Táto situácia je dlhodobo neriešená a nie je fér to teraz preniesť všetko na občana. Asi je niekde chyba, keď sa porovnáme s inými mestami a náš poplatok je najvyšší. Dostali ste vo voľbách mandát od občana. Tak kopte za občana, nie proti nemu. Pretože táto práca nie je o moci, je o službe. Službe občanom.